Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri prvom kole šachovej, 44. šachovej olympiády v Indii. Prvé kolo naše mužské družstvo hralo proti družstvu Mali a boli sme naozaj veľmi veľkým favoritom, respektíve náš super proti nám bol naozaj veľmi malý. Ale poďme sa pozrieť na jednotlivé partie, lebo tento zápas sme vyhrali veľmi presvedčivo 4-0. Nastúpili sme v zostave Viktor Gážik, Juraj Druska, Christophe Repka a Lubomír Táčnik. To znamená, Jirguš Pecháč mal voľno. No a prebehneme si rýchlo jednotlivé partie, ako vyzerali, alebo ako sme teda proti, ako favoriti toto družstvo zvládlo. Na jednotke, inak ak teda pozeráte partie na Českome, tak neviem, tak zvláštne oni to dávajú ako keby, že jednotka je vždycky na spodu pri tých online prenosoch a podobne. Neviem z akého dôvodu, ale nie je to podstatné. Na jednotke teda Viktor Gažík proti Bakary Traore, ťažko povedať. Každopádne je to Fidemeister. No a ja tu mám, alebo tak, aby ste videli, že mám tu aj notáciu, že si to úplne nevyťahujem z pety. Nemám tieto partie nejakým spôsobom veľmi zanalyzované, respektíve skoro vôbec, ale je to taká veľmi pekná vec na Českome, že keď si tu zakliknem feedback, tak vám to vlastne takto ako keby vyzelení, vyčervení a podobne jednotlivé ťahy. Predpokladám, že pokiaľ ten ťah šedý, je to teória, pokiaľ je ten ťah zelený, tak je to v poriadku ťah, pokiaľ je to červený, tak je to nejaká veľká chyba a podobne. No a takisto si tu zapneme aj tento krásny evaluation bar, aby sme to videli. No a v ďalších videách už samozrejme sa k tomuto nebudem vrácať, len teda, aby sme to videli. Viktor bol biely, poďme sa pozrieť na partiu E4, E5, jazdec F3, jazdec F6. Takže klasická ruská hra, hneď takto na prvej šachovnici. D4, jazdec na E4, DX, E5, D5 zvolil biely, teda zvolil čierny, biely sa rozhodol teda vymeniť týchto pešiakov. Tuto vzniká inak, to iba tak akože, čo viem. Toto D4 je dosť také, by som povedal, populárne v súčasnosti a treba si dať pozor, lebo po AXD4, ak sa nemýlim, môžeme si tu zapnúť také, že línie, je správne pokračovanie E5 a ten čierny má pomerne ako keby, nechcem povedať, že problémy s tým jazdcom, on môže ísť niekde na E4, ale v podstate ten biely tu získava takú veľmi príjemnú hru. Ten čierny tu má toho jazdca, ktorého musí jednoducho brániť a vlastne biely má vyvinuté už dve figúry a plus má teda pešiaka v centre. Je to veľmi, veľmi príjemné za toho bielého. Takže to len taká malá vsúka, ja to dám naspäť, že po D4, ak budete náhodou čierny, je už lepšie teda zobrať toho pešiaka jazdcom. On to zobral pešiakom, zahral D5, teda je. Ak by zobral pešiaka naspäť, tak v zásade asi ho môže zobrať aj jazdcom, neviem čo je úplne najlepšie, ale možno aj dámou a sa vlastne môžu vymeniť dámy. Dobre, zase ma to prehodilo, takže ideme sem. Jazdec BD2, teda hneď ako keby, počkajte, priznám sa, že na Českome, zase tak často neanalýzujem, tu mám takéto oranžové šípky. No, takže hneď sa toho ako keby jazdca meniť s tým, že ak ho vezme, môže zobrať dámu, najúžší tú ošádu plus ten pešiak na E4 bude taký svojím spôsobom slabší, zahral jazdec na C6, tým pádom si kryje aj tú dámu, strelec B5 dáva ho do väzby, takže zase vlastne je v kurze výmena tej dámy, strelec na D7, malá ošáda, jazdec na E5, teraz akože čierny to robí tak zaujímavo, šikovne by som povedal, že vlastne berie pešiaka, je napadnutý vlastne strelec na B5 a snaží sa ako keby povymieňať figúry. Čo je výhoda toho bieleho, a to vidíte aj na tom evaluation bar, je, že vlastne ten biely má vlastne ošadu uspravenú a teraz vlastne vie prejsť do nejakého protiútoku alebo vlastne zahájiť nejaké operácie v centre a predsa len ten čierny král je stále v centre, kde už aj tie figúry budú povymieňané. Takže Viktor jednoducho zobral na E5, strelec zobral na B5, aby sa vymenili figúry. C4 hneď vlastne sa snaží rozbíjať to centrum práve preto, aby sa otvorili možno aj tie stĺpce na dámu alebo prípadne na kráľa. No a hneď vidíme červený
puntík, alebo jak to mám nazvať, zober, ale jazdec na D2. A Evaluation bar, samozrejme vyskakuje. Viktor sa rozhodol zober, teda strelcom, DXC, 4 sa stalo, dáma na F3. A vidíte, že vlastne v tejto chvíli napríklad ten biely hroz je jednoducho jednoťahovým matom. A je to naozaj veľmi nepríjemná situácia, pretože ten čierny má stále kráľa v centre a tuto vlastne sa vedia hneď zapojiť aj veže. Dobre, poďme ďalej. F6. Je to bránenie, je to zároveň aj napadnutie toho jazdca, ale takéto oslabenie toho kráľa už tak, ako poznáme Viktora, asi nemôže trvať dlho. A vidíte, že on s tým jazdcom ani neustupuje, ale hneď zapája vežu do útoku. Obetúváva figuru, veža krát E5, šach. Bielý má síce figuru menej, ale obrovský útok hneď z otvorenia, strelec na B4, takže zaväzbenie vlastne toho strelca, strelec na C6, ustupuje, napáda dámu, dáma na F5. Dáma vlastne veľmi nepríjemne bráni tomu čiernemu v nejakej ošade a v tom, aby mohol s tým kráľom uhnúť. Dáma na D3, snaží sa vlastne vymeniť tú dámu. Veža na E7, šach. Šach si dáš do BH, teraz ten král, ak sa nemýlim, má iba jedno pole, král D8, presne tak. Aha, už rozumiem. Čierne zvýraznenie bude asi, že ten daný hráč, buď bielý alebo čierny, má iba jeden ťah. Uvidíme možno v iných partiách. Dáma D8, dáma na E5 sa stalo, takže zdvojil vlastne vežu a dámu. A plus teda hrozí aj nenápadným matom, opäť na toho čierneho krála, strelec na D7. Dáma krát G7, visí veža, plus tuto hrozia nejaké šachy. Veža na E8, veža AE1, C5, snaží sa nejakým spôsobom uvoľniť sa, plus napadnúť vlastne strelca na tom C5. Teraz už akože ten evaluation bar je ako keby úplne jasný a čierny sa snaží aj za cenu nejakých obetí a strát len jednoducho zachrániť toho krála, ale to sa mu už nepodarí, prišla výmena veži, no a tu mohol možno asi ten biely vložiť aj nejaké dáma E7 šach, zase mi to hodilo naspäť, ale Viktor sa rozhodol pre dáma krát B7, pričom vlastne hrozí zobrať túto vežu, hrozí možno aj nejaké strelec A5, to je rovno aj mat, a táto partia je úplne mŕtva, takže ten čierny sa v tejto chvíli vzdal. Veľmi presvedčivý výkon za toho bieleho. Gratulujeme Viktorovi a poďme na partiu číslo 2. A to hral Juraj Druska. Otočíme si šachovnicu. Juraj Druska proti Sirke Diara. No, rozdiel Ela, ak to samozrejme vidíte, je obrovský, skoro 1000. Takže pozrime sa, ako Juraj vlastne pretavil tú svoju Elovú výhodu. Hneď ide aktívne jednoducho dopredu do ňoho. Zobral pešiaka. B5, strelec na B7. A3. Jazdec na D7. Zatiaľ asi je to také v rovnováhe. Vidíme aj ten evaluation bar, ale čierny jednoducho robí vývinové ťahy, drží túto diagonálu, má už vežu vlastne na slopci, ktorý sa bude otvárať, ešte otázka vyriešiť strelca, možno spraviť ošadu, otázka je, že kam dáme dámu. Veža na E1, strelec na E7, SF1. Je to taký ťah dozadu, akože osobne by som ho asi nehral, ale ťažko povedať, bielý hľadal nejaký plán. Malá ošada, čierny obi samé, v zásade ešte také, že prirodzené ťahy, vývinové, dáma E2, dáma B6, veža na D1, veža FD8. Vidíme, že čierny má vlastne všetky figury svojím spôsobom vyvinuté, aktivizované, mieria do centra, prípadne teda mieria na to kráľovské krídlo. Hop. A teraz už je len otázka, že čo sa v tejto partii stalo. Pretože čierny má drobnú výhodu, minus 0,96, keby sme chceli byť presní, ale to nie je podstatné. No a toto jazdec na E1, síce akože či bielý nič nestráca, ale vlastne opúšťa nejaké krytie vlastne toho centra a toto sa mi už celé nepáči vlastne, že takéto skladisko figur vlastne tu má ten bielý, no a UA to jednoducho hneď využíva, aj keď teda ten ťah je ako keby taký červený, ale myslím si, že z takého praktického hľadiska vymenil jazdec F3, strelec na F6
ešte ja. Toto už je prvá taká chyba, vidíte, že aj ten evaluation bar strašne, strašne klesol. Bielý zrejme chcel teda nejakým spôsobom ako keby obsadiť to centrum, možno si chcel aj uvoľniť strelca, neviem či na F4 alebo kam si chcel ísť, ale jednoducho matematika nepustí, pretože prišlo strelec na C4, napadnutá dáma, dáma ustúpila, CxD4, teraz v podstate veľmi ťažko brať toho pešiaka, môžeme si ukázať nejakú takú rýchlu analýzu, že čo by sa stalo, ak by toho pešiaka vyhodil. Jazdec na D4, lines. Aha, príde strelec na F1. Král, krát F1. Hop, jazdec na E5. Ten jazdec je v takej nepríjemnej väzbe a sa nejedná o tú dámu, ale práve o tú väžu na D1. Tým, že vlastne ten strelec stále stojí na C1, tak tú väžu nemá ako keby kto chrániť a zrejme ten jazdec by potom smeroval na C4 napadnúť dámu, plus vlastne by si od strelca útočil na toho jasa na D4, čo je naozaj veľmi, veľmi zlá situácia. Dobre, tak on sa rozhodol jednoducho s tou dámou, že uhne na F4, prišlo E5, napadnutá dáma, krytý voľný pešiak, akože keby už len do koncovky išiel, tak je to úplne, úplne v pohode. Strelec, dáma G3 ešte teda sa snaží túto možno vyčarovať nejakú takú fintu, to nazvem, že vezme strelcom na H6 s prípadnou hrozbou matu, to má zatiaľ ako keby Juraj kryté, takže toho sa nemusí bať, ale to vyriešil jednoducho král H7, to znamená, nepripúšťa žiadne takéto srandičky. Dáma G4, strelec na E6, tá dvojica strelcov je veľmi, veľmi nepríjemná a tá dáma inak tu zostala taká, že doslova zaseknutá, lebo nemá sa kam veľmi pohnúť, dáma na H5. A teraz Juraj zahral veža krát C1, Vežak a C1 obetoval ako keby kvalitu. Obetoval kvalitu, ale predpokladám teda, že mal nejaký plán. Skúsme si pozrieť iba líniu. Totižto bielý to vôbec nezobral, čo je teda pre mňa a šokujúce, lebo vlastne hneď má o figuru menej, hneď môže brať ako keby ďalšiu väžu, čo sa aj stalo. A v zásade bielý má o figuru menej úplne katastrofálnu prehratú pozíciu. Čoho sa bál? To nám povie počítač, ak by sme to zobrali, príde asi G6 a chytená dáma, aha, tak to je pekné, pozrite sa tak a dáma vlastne nemá kam ustúpiť. OK, takže toto bol plán toho, toho čierneho, teda veľmi jednoducho, veža a C1 s chytením dámy. No a tým pádom on tu už asi nemá čo robiť, lebo vlastne zahral H4, veža a D1, jazdec na G5, ešte taký takzvaný šach zemsty, ale to jednoducho vyhodil, veža a D1 a v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože čierny môže tým strelcom hoca aj ustúpiť a proste má strašnú, strašnú materiálnu výhodu, konkrétne dve figury má navyše a biely za to nemá absolútne žiadnu kompenzáciu. Takže takto skončila partia číslo 2. No a poďme sa pozrieť na partiu ďalšiu, ktorú teda vyhral Christopher Epka. Áno, on bol bielý proti Baba Majga. Také tematické. Dobre, a stalo sa začalo tzv. Etiho otvorenie, takže niečo tematicky slovenské. Jazde C6, D4, D5, C4, E6, E3, strelec na B4 šach, Christophe bol bielý, áno, dobre, to máme otočené, jazdec D2, jazdec F6, strelec D3, jazdec na E4, A3, napadnutý strelec, takže núti ho sa nejakým spôsobom vyjadriť, on to vyhodil, zobral to jazdcom, nie teda strelcom, a to z dôvodu, že vlastne teraz hrozí zobrať na tom E4 a vlastne by získal pešiaka. A plus zrejme aj kvôli tomu, že teda nechcel ako keby odovzdávať dvojicu strelcov. Takže jazdec D2, F5, snaží sa tu možno spraviť si taký ako keby nejaký clean, ale otvára si vlastne priestor na kráľa. A pokiaľ ste sledovali aj moje predchádzajúce videá, ak si môžeš dať čach, určite áno.
A vidíte, že aj veľmajstri jednoducho takéto šachy využívajú, pretože sú veľmi nepríjemné. Prišlo G6, dáma je v tejto chvíli napadnutá, prišlo dáma H6. No a tu vlastne je tá nepríjemnosť celej tej pozície, že čierny už vlastne nemá toho čiernopoľného strelca, ktorého vymenil, no a biely mu vlastne bráni v ošáde. No a opäť ten kráľ predpokladám, že zostane v centre a už sa odtiaľ nevymotá. Dáma E7, ošáda, strelec na D7, B4. To znamená, čierny si síce ústupom dámy vytvoril miesto pre veľkú ošádu, ale vidíte, že ten biely už zahral B4, aby mohol robiť prípadne nejaké prielomy a útok vlastne na toho kráľa, keď spraví veľkú ošádu. Dáma G5, takisto sa tu opakuje vzorec, ako sme videli v tej prvej partii Viktorovej, že vlastne tá bránica strana sa snaží vymeniť tú dámu, alebo teda tú najsilnejšiu figuru, ktorá je v útoku. Tu sa rozhodol, nemal asi veľmi na výber, mohol ustúpiť na H3, ale čo by tam tá dáma robila, alebo ísť na G7, ale to by prišla asi tá veľká ošáda. No ale on sa rozhodol teda ju vymeniť, strelec na B2 a zrejme ísť ako keby do lepšej koncovky. Jazdec na E7, veža FC1, C6, vlastne hra je to na to, že tie biele figury sú lepšie skoordinované a keď sa otvorí pozícia, tak tí strelci budú naozaj veľmi, veľmi nepríjemní. Jazdec na B3, veža na C8. Bieli má stále výhodu, môžeme sa pozrieť koľko, 2,44, napriek tomu, že stav pešiakov je vyrovnaný. A4, jazdec na E4, A5, jazdec na D6, C5, úplne ako keby zatláča toho čierneho do toho jeho územia. Pozrite sa, strelec nemá sa kam pohnúť. Jazdec takisto. Veľmi ťažko mu hľadať nejaké zmysluplné pole. Druhý jazdec mohol by ísť na C4. Tam by vlastne hneď stratil pešiaka. Môže ísť na E4, kde aj napokon išiel. Ale tie jeho figury sú úplne obmedzené. A ešte tomu čiernemu vlastne chýba možno aj nejaký ťah kráľa F7, aby teoreticky tie veže boli spojené. Napriek tomu ten biely má obrovský priestor. A tu možno vidno aj to pekné majstrovstvo vlastne veľmajstrov, ako dokážu v podstate takú pre nás amatérov abstraktnú výhodu jednoducho dotiahnuť do vyhratej partie. Ja si myslím, že Christopher už v tejto chvíli vedel, že tú partiu poľahky vyhrá, len teda ešte čakal na nejakú ďalšiu chybu súpera. Išlo, úplne ide do neho A6 a chce ho vlastne na tom dánskom krídle kompletne rozbiť. Pozrite sa, ako to spravil, teraz ešte vyháňa toho jazdca, plus je obi teoretické nejaké okienko, aby nedostal mat na poslednej rade. Jazdec ustúpil, teda absolútne obmedzenie čiernych figur, strelec na C3, BX A6, strelec krát A6, strelec na C8, snaží sa vymeniť tých dvoch strelcov, no a v tejto chvíli strelec na A2, už aj tá väža má jednoducho cieľ útoku. Strelec na D7, ten strelec vlastne on nemá dobré pole, kam by išiel, v podstate nemá žiadne pole, kam by išiel. Strelec na E1, ten strelec inak odtiaľ to veľmi krásne si chystá taký prevod aj vlastne po diagonále E1 H4 a takéto umiestnenie strelcov, ak ste čítali šachové knihy, tak Karpov ich nazýva, že sú takými akoby biliardovými gulami a keď sa nachádzajú v centre, tak sa môžu odraziť do oboch strán, čo je vlastne i veľká, veľká výhoda, že vedia zasiahnuť aj na dámskom krídle, aj na kráľovskom krídle podľa toho, kde potrebujú. Ale v 7 konečne, aby sa teda zapojila aj väža z H8, strelec na A6, hneď Chris obsadzuje maximálne priestor, väža na B8. No a v tejto chvíli teda ide väža na A4, ešte si pokryje napadnutého pešiaka, strelec na C8 a práve to, čo sme spomínali, ten strelec vybieha na G3 a dáva takúto peknú, takýto pekný nožik na obidve väže, strelec krát A6, strelec krát C7, už v tejto chvíli má rozhodujúcu materiálnu výhodu, ale partia ešte pokračovala, strelec krát A6, strelec krát väža krát C7, väža na A1, to znamená, padne nám asi aj pešiak na A7, jazdec na C8, zúfale krytie pešiaka na A7 a vidíme, že vlastne ten jazdec, ktorý je na F6, tak veľmi ťažko sa dostáva niekde nejakým spôsobom do hry. Prichádza jazdec na A5,
Takisto je už pod palbou aj pešiak na C6. Už asi nemožné v zásade nejakým spôsobom krytie B5. No a B5-ko vlastne úplne otvára priestor do celej, na, alebo na celé dámske krídlo. Veža na B1, tento pešiak padá. Jazdec na E8, C8. Tu už naozaj čierny iba drží zubami nechtami, čo sa bude diať, ale biely má vlastne voľného pešiaka, dokonca krytého. Tento pešiak čo chvíľa predpokladám padne, ak sa tak stane. Dokonca padol ďalší pešiak, ktorý tu bol napadnutý. Ako hnilé hrušky, tá aktivita bielých figúr je jednoducho obrovská. Jazdec na F8 napadol ešte tú väžu. On ju dokonca aj nechal, lebo asi nemá s ňou kam veľmi dobre ustúpiť. Zahral jazdec na E8, no úplne sa tu hľadá. V tejto chvíli má biely jednoducho dve kvality proti dvom jazdcom a tie väže sú absolútne smrteľné. Väža krát A7. No, tu už ten čierny akože iba dotiahal nejak ťahy. Je napadnutý tento jazdec. Jazdec kráľom sú vo väzbe. Táto pozícia je úplne mŕtva. A prehratá v tejto chvíli sa aj ten čierny vzdal. Takisto gratulujeme Chrisovi. No a poďme si pozrieť ešte partiu Lubomíra Vtáčnika versus. Otočíme si, lebo Lubo Vtáčnik bol čierny proti. Aha, tu to vidíme. Abdulej Koulibaly. Tak. Opäť Elový rozdiel 600 bodov. No a vôbec ma neprekvapuje, že Ľubo Vtáčnik otvára svoju ďalšiu olympiádu práve sicílskou, na ktorú napísal aj knihu. No a partia v tejto sa cíti ako doma a predpokladám, že to bola pre neho úplná malina. B3, bez toho, aby som poznal nejakú hlbokú teóriu, sa mi absolútne nepozdáva a to už len z toho dôvodu. Pozrite sa, dáma z C7 hneď vlastne môže ohrozovať jazdca na C3, prípadne keď sa sem dostane väža, ten jazdec je hneď ako keby nechránená figura. Plus B3 jednoducho do týchto štruktúr nejakým spôsobom veľmi, veľmi nepatrí. A napokon hovorí to aj ten evaluation bar, ktorý sa hneď posunul. No a prichádza jazdec E5. Jazdec ide do centra a napadá strelca, takže hneď môže čierny meniť strelca a získať tú výhodu dvojici strelcov a plus vlastne ohrozuje hneď toho jazdca na C3, o ktorom sme hovorili, išlo strelec na B2. Keď už zahral B3, tak už teda strelec patrí na B2, ale ten strelec vlastne bude takto iba nejakým spôsobom kúsať do tých svojich figúr, išlo B5, väža na E1, strelec na B7, takže opäť aktivizuje svoje figúry, väža na C1. Tá väža by tu bola dobre, aké by tu nebol pešiak na C2, ale ten tu je. Toho by sme chceli dať preč, ale je tu stále malé ošáda. Pozrite sa opäť, ten čierny má veľmi pekne rozohraté svoje figúry. Väže ešte teda, predpokladám, že väža pôjde niekedy na C8 alebo D8. Sem väčšinou patria dáma E2, väža a C8, presne tak. Jazdec na D1, takže on si s dámou ako keby uvoľnil miesto práve pre toho jazdca, lebo pochopil, že jednoducho ten jazdec je tam pod nepríjemnou palbou a možno sa bude pokúšať presadiť nejaké C4, to je v tejto chvíli ale vlastne pomerne dobre bránené, aj keď teda, sú tam otáznika, veža FD8, ale miesto toho radšej robí ďalší prípravný, užitočný vývinový ťah. A máme vlastne ten istý ako keby model alebo obrazec ako v predchádzajúcich partiách, že tí silní hráči si vyvinú všetky figúry, nachystajú ich doslova do útoku a až potom rozbehnú tú povestnú akciu. Zahral C3, aby teda sa zbavil nejakým spôsobom tej slabiny, ale jeho strelec vlastne teraz úplne ostáva bez nejakého životného priestoru. Takisto jeho jazdec už nemá kde skočiť. Sice ten pešiak je jazdca na D4, ale takýto ťah, keď musíte zahrať, no veľmi sa vám ako keby do toho nechce. Ten evaluation bar vyskočil teraz skoro na minus 5, ale nejaké obete
možno nejaké D5 tu ebalo zahrať ako nejaký prielom, ale na čo ako keby veľmi, veľmi počítať nejakú brutálnu taktiku, kde sa môžete pomýliť, čierni zahrali jednoduché dáma na B8 a necháva v úvodzovkách toho bieleho sa v tom vymáchať, pričom tá dáma teda odtiaľto sa môže premiestniť aj prípadne na A7 a po tejto diagonále útočiť, prišlo jazdec E3. No a to je v podstate hneď ako keby chyba, na ktorú využíva ten čierny, pretože pešiak na E4 vlastne v tejto chvíli zostáva krytý iba jedenkrát a zároveň je napadnutý dvakrát, takže hneď vlastne ten čierny inkasuje bez toho, aby jednoducho musel niečo zásadne riskovať. Strelec na E4, jazdec na G4, teraz pozor, lebo je napadnutý strelec na E4, ale jednoducho sa vrátim tak, aby bol dostatočne krytý. Môže meniť toho jazdca, čo sa aj stalo. Zobral to dámou. Teraz to vyzerá, že v podstate stav materiálu je vyrovnaný, ale tá koncovka je katastrofálna pre toho bielo a to hneď uvidíme. Čierny vymieňa dámy a prichádza B4. Veľmi nepríjemná záležitosť, pretože práve tým, že tie veže sú takýmto spôsobom ako keby zaktivizované, tak ten biely vlastne trpí takým nejakým preťažením vlastne všetkých figúr. Môžeme si ukázať nejakú kooperatívnu variantu, ak by napríklad zobral pešiaka, tak len tak bajočko vezme a prichádza jednoducho o figuru na D4, takže ani brat to nemôže, musím si to kliknúť naspäť, tak. No, takže B4 je veľmi krásny, ako keby obrat, prišlo jazdec na E2. Otázka je ešte, že prečo nezahral C4? Aha, jasné. C4 nezahral kvôli strelec na F6. Pozrite sa na to. A na túto diagonálu ten biely úplne doplatí, hej, lebo vlastne nemôže ísť vežou na E4, odtiaľto keď jazdca, dobre, povedzme, že sa s ňou vráti a vlastne tento jazdec jednoducho padá. Bum, bum, bum. A čierny má zase o figuru viacej, takže to nešlo ani to C4. Nepríjemné. To znamená, po B4 on sa rozhodli s jazdcom na E2, aby teda akože kryl aspoň toho pešiaka na C3. Že prišlo veža na D2, využíva práve tú slabú druhú radu. Napadnuté dve figúry, jazdec je ešte teda aspoň tým to vežou krytý, ale tu aj teda prichádza v úvahu to nepríjemné strelec na F6 a táto pozícia sa musí zákonite rozpadnúť. On teda zobral pešiaka na B4, výmena veži. Ak vezme jazdcom, prichádza vlastne o figúru, takže to nebolo možné, musí zobrať jednoducho strelcom. Áno. A prišlo veža D1, šach, král ustúpil a krásna väzba na krála na vežu. A v tejto chvíli sa ten biely vzdal, pretože jednoducho príde minimálne o kvalitu, môže zahrať nejaké F4, vezme a dokonca by asi došiel aj o ďalšiu figuru, ak by som mu napadol napríklad takto strelcom, tak je napadnutý aj jeden, aj druhý, no a ťažko asi radiť. A síce mohol by ešte takéto niečo zahrať, ale tá partia je už u konca, dokonca by asi ani ten čierny do toho nemusel ísť. Pekná výhra, takisto čierneho gratulujeme Ľubovi. No a naše mužské družstvo v prvom kole tým pádom získalo plný počet 4 body. Priatelia, prvý deň máme za sebou, verím, že sa vám táto rýchla analýza páčila, ak áno, dajte like, odber, komentár a teším sa na vás pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.